Tohtoročné stavanie mája v Žarnovici pokazilo počasie. Pre piatkový vytrvalý dážď museli organizátori odvolať celý pripravený program. No tak dneska tu mali vystupovať najmä teda detičky. Mali tu vystupovať detičky z materskej škôlky, z prvosienky, potom tu mal vystúpiť detský súbor Žarnovček, mala prísť Sofinka Králiková, mali vystúpiť žiaci zo Zušky, no a samozrejme prameňáčky. No ale keďže sú to všetko malé deti a sami uznáte, že v takomto počasí ich predsa nebudeme hnať von. Keďže sa maj napriek takémuto počasu staval, zachránili to ženy zo súboru Prameň, ktoré pre asi 20 prihliadajúcich aspoň niečo spod stanu zaspievali. Pôvodne tento rok mal stavať netradične maj mestský podnik služieb, no nakoniec práve pre nepriaznivé počasie prišli s plošinou predsa len dobrovoľní hasiči zo Žarnovice. Tak, myslíte, že sa patrí dodržať tradíciu, trošku sme to zmenili, nie je to ručné, je to pomocou plošiny, takže v tomto počasí, to je za prvé, by bolo všetko šmiklavé a za druhé mám policu chlapcov na školení a keď došlo k výjazdu, niekto musí byť aj doma, takže nestíhame teda. Maj nakoniec stojí a ako sme zisťovali, prítomní, ktorí aj napriek takémuto počasu prišli, neľutujú, že zmokli. No, treba vyjsť vonka, to je 1. maj, treba osláviť. Ako si pamätáte 1. maj, bolo takéto bláznivé počasie, alebo je to prvýkrát po dlhej dobe? No, ešte prvý raz. Neodradilo vás počasie? Nie, my chodíme každý rok. Čiže vôbec, aj keď prší, aj keď čokoľvek sa deje? Pomocky. Ako aj asi si poradili. Zažili ste už takýto maj, že bolo to počasie naozaj také bláznivé a prílové, pamätáte si? Dávno nie, dávno nie. Nakoniec sa mali stavať máje aj v okrajových častiach Žarnovice. No, v takomto počasí stavanie jednoducho odložili. No, dneska sa už máje stavať nebudú nikde. Máje sa začnú stavať zajtra, 29. o 17. hodine v Žarnovickej hute. Potom v nedeľu 34. takisto o 17. hodine v Revišskom podzámči a na Lukavici ešte v popoludnejších hodinách. Nemáme tam presne určený zatiaľ čas, že kedy. No a takisto máj postavia až v nedeľu 30. apríla aj v Hodruši Hámroch. Každopádne je isté, že do 1. mája všade tieto symboly jary, hojnej úrody či ženskej krásy všade stáť budú.